Ďalšia možnosť je, postihnutý je v bezvedomí a nedýcha, to znamená zastavenie krvného obehu, treba začať oživovať. Začíname u dospelého stláčaním hrudníka, ktoré striedame so záchrannými dýchmi. Haló, počujete ma? Čo sa stalo? Nereaguje v bezvedomí. Poďte sem, potrebujem pomoc. Nedýcha, začínam resuscitáciu. V strede hrudníka hranou dlane na hrudnú kosť, vystreté ruky, kolmo nadol, zamknuté lakte a rýchlosťou 100 až 120 za minútu začínam stláčať u dospelého o 6 cm do hĺbky 30 krát. Po 30 stlačeniach záklon hlavy, upchám nos a 2 vdychy, tak aby som videl, že sa nadvihuje hrudník, a po 2 vdychoch zase 30 stlačení hrudníka. Len vdych musí trvať minimálne 1 sekundu a vdychujem toľko, aby som videl, že sa začína nadvihovať hrudník. Nemusím toho človeka nafúkovať príliš, ako náhle sa hrudník pohne, vdych je dostatočne hlboký.